Čauky! Moje meno je Naty. Moje meno je Simi. A my sme Simonade. No dobre, na tom ešte musíme zapracovať. Takže... Znamená prvého videa. S názvom Prvé video informačka. Vlastne v tomto videu vám oboznámime, čo budeme Natáčať. Budeme natáčať vlogy, Tagy. random vlogy, Challenge. Hry. možno maximálne Just Dance za nejakú onlineovku. Spravíme možno aj Games Week. Spravíme Games Week. Spravíme. Games Week. A spravíme aj video 20 vecí o nás. Ty nekom do toho. 25 vecí. Nie, nikto logo nekopírujeme. Ani nekopírujeme na TV, takže spravíme 30 vecí o nás, lebo sme dve. 40, lebo keď 40 vecí o nás. A ospravedlňujem sa za grafiku, zvuk a obraz, lebo točíme iba na mobil, lebo kameru nemáme. To je jedno. To není jedno. To sú dve. Dobre, to je všetko z tohto videa. Ďakujem, že ste to kúkli. Ak sa vám páčilo, Like. ak nie, tiež like. Lebo dislajky nám nedávajte. To sa nám nepáči. A dávajte aj pravda, že... Odbery. A komentujte. A ak som vám povedomá, čo určite som není, tak som z kanálu Naty TV 222. Zapamätajte si to. Určite aj tam hoďte jeden odber, like na tie videá. A dávajte nám komenty, že čo máme natáčať. Ale nekopíruj môj channel. Dobre, nie, vážne. Dávajte nám do komentov, čo máme natáčať. Takže to je všetko. Čau.